máme na stole. Je pravda, že chystajú toho Čurilu urobiť? My to máme stále na stole. Ďurka, Čurila a Šurek. Áno, ja to tiež mám. Že nemajú priamo na repu, lebo že repa využívala advokátov, že sa pokúsili obvinených presvedčiť, aby povedali na advokátov, že obvinení nechcú dať dopracovať za advokátov, aj keď sú nasratí. Že majú zvukové záznamy s klientom, ale že nemajú právo v podstate zasahovať priamo proti sudcovi najvyššieho súdu vo svojich inšpekciách, takže to v tejto fáze realizovať nechcú. Ale sú tam to je to aká, keby to prišlo. V podstate áno, to nemôže inšpekcia, ale to sú ako počkať, že nechcú hneď vyrukovať proti nemu, repa, že bol teda chytrejší Šurek, že úplne namydlený a že majú aj tu tie turecký vrch, že ho analyzujú. Hovorí sa, že existujú, že napriek tomu, že vedeli tí blbci, že sú monitorovali, sa dozvedeli, pokračovali v tej činnosti a vraj sa hovorí o nejakom aute, že sám tu seba vyvíri do vzduchu, to sa hovorí Šurek. No. On hovorí, že treba odliepať Santusovu, že teda akokoľvek, a nehovorí, že vybuchnúť auto, ale že niečo je jednú do auta. Niečo je jednú do auta. Tak to má byť, to tak má byť strašné. Takže si treba sa staviť. A čo on to, ten Šurek to povedal zvier, alebo že to tam niekde je? Čo je to? Šurek v podstate má ten problém, že môj jediný prístav, ktorý on má dneska je obľúbujúci Lipšic a Repa. Aj s Klimentom, ktorí ho samozrejme čičikajú, tak jak čičikajú Zemana. Tak som hovoril, Zeman non-stop posielal odkazy a pritom aj na Povenceckého. Non-stop posielal odkazy Čabo Demotorovi, nech otočí výpoveď, nezmení. Že oni z toho nič nebudú mať, Čaba ten zmení, že to celé dojebal, že ich sklamal, takéto pičoviny. A stále sa snažia ho presvedčiť, aby proste otočil, vyhrážajú sa mu, že mu Čurila spraví peklo zo života a tak ďalej. Demeterovi. Hej. No Demeter povedal, pozri sa, ja som s tým mal hodný obchod a tak ďalej, tak jak to bolo a proste šmítec. A on nikdy na Kovačika nevypovedal, to som bol, čo hovorili ja tebe, vieš. Takže preto vlastne ho lákala na tie stretnutia my. Zeman ešte predtým, aby ho mal vlastne pod kontrolou. Posiela to zvláštnym spôsobom Igor Varga. Igor Varga je advokát, na ktorého mal pôvodne Spadeno Čurila v rámci tých takáčovci číslo 1. A to bola v podstate taká klika okolo Palco, jak sa volali, Ferenčák a títo chuj, čo ich chcel realizovať. To nebolo to rozhodnutie Európskeho súdu o jeho veci, nebolo. Cibola vtedy ešte nebolo. Toto bola pôvodná klika advokátov takáčovcov. A to bol Ferenčák, Piršel, Balco, Rybar tam bol, ale Rybar nie je rodina. Vieš, Ferenčák, Balco sú rodina, Piršel je 100 rokov s nimi. Bol tam Lehoťan a takýto všetky pakovia a Almašik. Rybar v podstate bol taký, ako nazvem to, srdcia, ktorý proste makal proste na ich výpadoch. A títo ľudia sa záhadne v podstate následne, presne hovoríš ty, s Minčíkom a Cibulom zachránili. A jeden z nich, ktorý pôvodne nosil odkazy, ktoré boli aj zmonitorované a ktoré napokon Čurila neriešil, napriek tomu, že to riešiť cel, bol Igor Varga. A tento človek nejak teraz kope za Čurilu. Takže to sú tie vzťahy, viete, že Čurila pochopil to, že je dobre mať podchyteného nejakého prokurátora, je dobre mať podchyteného nejakého advokáta, získať informácie, manipulovať a tak ďalej. A v podstate presolili jednoducho tú atmosféru. Čaba Demeter nezmení. Hej, to svoje stanovisko, ten ostane proste tak, jak je. Zeman s Petrovom dneska v podstate už pohnú tú strunu, že kto začne na koho prvý. To je ako dneska evidentne vyšponované medzi nimi, lebo oni sa už predtým viackrát zradili medzi sebou a veľké jablko svaru je tá Dominika. Dominika v podstate je veľmi nesympatická Petrovovi a je veľmi sympatická Zemanovi. A Dominika má mať blízke vzťahy aj s Koščom a s nejakými ďalšími ľuďmi z SIS, dokonca ju mali brať do SIS, kto vie, či tam nebola nejaká spolupracujúca. Každopádne tie vzťahy sú veľmi našponované a vo svojej podstate je možné čakať nejakú explóziu v tom, vieš, ale to chce samozrejme čas, vieš. A policajti sú na nevi, je Parčáková a tak ďalej, nikto nevie, to bola podľa mňa hodená ľudička, že začal spolupracovať my. Začal spolupracovať Šurek jediné, čo vypovedal na to, že on neovplyvňoval, teda že aj keď niekto ovplyvňoval, napríklad Petrov a tak ďalej, on to nebol. Ale Šureka majú ugrilovaného. Ten, komu tečú nervy, je Ďurka. Ďurku ukludňujú, strašne ho tam čičikajú. Ja som si nechtiac operatívne vypočul rozhovor na Karol, ktorí sa zvukujú Chudý, Vojtuš, Daňko, Ďurka, Čurila, robili taký hľúčik. A oni sa bavili o tom, že ale veď ty už bol nervózny Ďurka a hovoril, ale veď ty nevieš, čo bude na konci septembra. Takže niečo vedia, že sa v septembri
udiať, ja neviem čo, hej? Ale hodne ako v podstate sa snažia ho zakryť. Takže brie tam atmosféra, doslova sa to tam dá krajať. Ja mám výhodu, že mám dobrý terč v podobe toho Lipšica, ktorý je politik. Ja do neho budem tlc, že teda už tam nehľadím ako letálnu špiny, to už sú také vyjadrenia na hrane, tak ale nič iné si nezaslúžil. On má veľkú nevýhodu, že nemôže na to reagovať. Začne rozprávať tak a naviac blbec, na svojej facebookovej stránke má vyvesenú fotografiu z meetingu pre Bonaparte, že Fico chráni zlodejov, že on sa politicky úplne hlási k tejto linii proti nám. Myslím, že tam ako končí, myslím, že to je Žilinka aj s tým Remedom. Remeda má byť úplne pesný za to, že čo s nimi robia. Že ako si to dovolili médiá a ich takto osočovať a robiť z nich nemorálnych, že on je pesný. Akože to pomohlo vlastne nám týmto útokom. Že Remeda je úplne pesný. Počkej, jak si môže dovoliť, ja vôbec, ja neviem, už aspoň elementárne byť tým Žilinkom, tak pokáram toho Lipšica, tak počúvaj ma, však ty si mal podriadený svoj námysl. Jak ty môžeš robiť analýzu USP proti rozhodnutiu generálnej prokuratúry? A veľmi správne to inak napísal ten prokurátor z tej generálnej, keď teraz atakoval toho Kysela, že tam sú obľúbne veci popísané. To ti nevadí, že by bol obžalovaný bez dôkazov vo väzení a to je obľúbne, čo ste robili, a ste si vymýšľali veci, Kristove rány. Prokurátor z Banskej Bystrice, odkiaľ prišiel Remeta, hovoril, že im Remeta povedal v slabej chvíľke, že keď začal čítať tých 3000 strán, ten spis inšpekcie, keď sa začal podávať, že to nevedel prečítať na jeden krát, že mu bolo viackrát navázanie. Čo si to vôbec to robí? Toto všetko nám vyhovuje, tá špina tam dúfam, že toto sa týka všetkých, ktorí sú z očistci, takže vlastne to je aj otec, aj Noro, všetci. V podstate. To je podľa gro. Oni sú gro, lebo to ste počuli aj v podstate toho sranistu Čolinského, ktorý povedal, že od septembra sleduje v podstate to manipulovanie, alebo teda odklon na kauzu očistec, ktorá bola vymyslená, začal niekde od 10. oktobra pulzovať. Čo je zvláštne, teraz píšem námietku na toho sprostého Klimenta, a zvláštne je to, že 2010 začína repa vo veci očistec a pomenoval Gašpar Bodor. 26.10. prichádza na výsluch Slobodných Lipšic a 26.10. robí Vagovič rozhovor s Klimentom ako kandidátom na GP. Čolinský hovorí o tom, že voči nemu to neúspešný kandidát inicioval, lebo on preferoval Žilinku. Jediný, kto mohol byť, je Kliment. Teda 26 sa robí rozhovor s Vagovičom, už tam pomenovala očista spoločnosti, očista prokuratúry, hovorí o externých toxických osobách, hovorí o otvorení kauzy Špírko, že to robí prvé a tak ďalej. Robí si proste dôležitú kampaň, hovorí o očiste, o tom, o veľmi dobrom prokurátorovi Repovi a teda. A vydávajú tento rozhovor, čo je zvláštne, zverejňujú ho 5.11., kedy vznášajú očistec. A nazývajú to očistec a on hovorí očistec. Maroš Žilinka hovorí, že nájdite mi v zákone, kde je napísané očista spoločnosti. On už ako keby čerpal si rozhovor. A zároveň to, že odmietate úradné záznamy, je vidieť, že tie úradné záznamy mali v podstate tomu týmu okolo Lipšica slúčiť na tú kriminalizáciu. Takže sa vyrábalo. Myslím, že to bude mať ako v najbližších týždňoch už tú konečnú fázu. Myslím, že Žilinka pôjde duch, že už to nezastaví. No. My sa pokúšame Žilinkovi neustále posielať povedzme také podporné stanoviská. On vie teda, že keď potreboval, tak sme pripravení urobiť aj nejaké tlačovky. My zatiaľ ideme touto líniou, že v pondelok som teda atakoval toho Lipšica kvôli tomu rozhodnutiu, ale potom sme museli ísť ešte raz, keď som bol s Romankami na tej tlačovke, lebo nechceme, aby zaútočili znovu, lebo ten bláznivý Lipšic v tom rozhovore, ktorý poskytol, neviem do akého týždenníka, alebo čo povedal, že on nesúhlasí s rozhodnutím generálnej prokuratúry, pretože podľa neho tam, kde nie je vznesené obvinenie, nie je možné rozhodnúť o zrušení uznesenia o začatí trestného stíhania a že oni to aj tak urobia. Akože urobia to inak a môže to mať iný začiatok. Neviem, čo on na mysli. Tak my sme rýchlo povedali, tak čo to znamená, že zajtra rýchlo budete ráno sám tu svoje dvere, že budete chcieť sa zmocniť tých dôkazov, ktoré sú proti vám, bude to konečne, kto to bude. Musíme to robiť na jednej báze. Ja som dneska opäť atakoval aj toho Mikulca na tlačovke, som povedal, zase dookola tie isté dôvody, pre ktoré je odvolávaný, zajtra robím to isté znova. Plus je zvláštne aj to, že jak Lipšic povedal, Jak si stále nalievaš? ja si nalievam zvyšil, ale jak Lipšic povedal, že to bude marenie spravodlivosti sa využiť právomoci, taký študentský, to vieš. Stačí. Ďakujem, Martin.
Takže si bol v nejakom bare. Toto má Na vyhrať. zlatých pieskoch. Bol som práve Bufet na zlatých pieskoch. Toto vnímajú chalani, aj otec sa to vnímajú, či to vec, dobre, ako vec sú informovaní, Aj ale chránené sú nosní úplne v pohode. dobre. Máme ešte jednu informáciu, ale nemáme overené, a to tam nechcem nejak hovoriť, ale keby ste sa s ňou náhodou stretli, aby ste sa vedeli spárovať, ktorá už by mala byť vyhodená 206, Vočenecku, Zurian, Kalavský, Ja tomu verím. ale majú to robiť ľudia okolo Juhasa. Tuto zo západu, z Nitry. Čiže je to ako zase proti týmto To našim. je možno práve, za to hovorím, možno to je práve to, čo Lipšic spomína, že robíme to inak. Inak, že bude ich začať. Že to nebude v Bratislave, budú to títo Magori. To neviem, prvý Ale druhú vec strašne stresujú, tomuto neverím, druhú vec strašne stresujú, že Imrece strašne natiera. Že majú zbytník 4 a neviem čo, 5, ja neviem sa v tom zorientovať. Podľa mňa to tak nie je, ale... Imrece je na 3. výsluchu, teraz bol nejakom. A ako myslíte, že od operatívca? Ako úplne, že mimo toho, že bytník 4, ale tak mi to došlo, že do koho už chcú zavrieť, ale že mi povedz mena, alebo vieš, taká informácia, taká náspal, že splašiť ťa, vieš, čo ja mám s bytníkom, vieš. Takže nebola úplne vierohodná tá informácia, to bolo to, ako keby videli vystresovaného Fera, a by chceli vzbudiť, nazvem to, strach alebo paniku. A skôr je otázka Vata a ten oni tam má fungovať, to som povedal predtým, ten Petrov, Hlamač, a to má smerovať, ako na to nie je toho pána Kaliňáka, ale stred toho ministerstva. Či to je Ja to, čo tam bolo s tými nákupmi všelijakými. či to je Sákova, či to je to neviem, lenže akože ten sa snaží strašne, to neviem. A to je mimo názor, že toto je také človek. Zatiaľ ja mám informácie, že v podstate napriek tomu, že tá snaha je obrovská, tak ja som stále niekde ďaleko, že sa ako neobjavujem nič, že nič tak nie ďalej. Ako keď by som aj úprimne povedal, však samozrejme, veď sme veľa vecí vedeli, aj sa veľa vecí rozprávalo, ale ja som prakticky nemal ani možnosti, ako predseda vlády nepodpisuje tie veci, ako nie ste súčasťou nejaký hier. Ten stredný manažment mohol niečo vystrať, nejaké obrovské stáda, tam tie zvieratá, to je neuveriteľné, že to je. Ona je ešte jedna správa, že sa strašne zabávate na tom, že tie popiči očistá, keď stíhajú iných. A to mi nežická došlo. To mi došlo zo stredu týmu očiste z operátorcov. Ale sa smeje, že tie popiči očistá, keď stíhajú konkurenciu. Sú psychicky rozjebaní z toho. To si hovorím, že ak mi je vestal všetkým. Nie, akože je to jasné, vidíte, že aj ten Suchobá spol a tak ďalej, že už dneska nekalkulujú, už to vidíme aj my na tých výsluchoch, že v strese Vojtu Špita sa ovplyvňoval z niekto, v sere už na skutkovej zistenia. Vojtu je vyšetrovateľ, čo prebral očistec, spol, Ďurkovi a spol. Prvé, čo sa pýta, ovplyvňoval z niekto, už aj v sere na skutkovej zistenia. Prídem do inej kauzy, kde je to vydelanie Borgulu a tak ďalej, vyšetrovateľ, ovplyvňoval vás niekto, pán Borgula, ovplyvňoval vás? Ja neviem, to ma, nikto ma. Takže už sú tak v strese z toho, že už je vidieť, že už si medzi sebou neveria. A to už je taký dozvuk toho, viete, že už to padne. Sme sa na to narobili, tak dúfam, že bude nejaký výsledok. To už nenechajú tak. Aj ten Žilinka to vidíte, že proste s tým Kanderom, oni na nich navolali toľko špiny, to... Urobili veľkú chybu, podľa mňa v tom, že ich takto to urážali. Aj ten Matel, aj Sabová, čo mali toho Kuciaka, oni povedali, my budeme tak konať, tak budeme dokazovať, že to si Pamätáte si, že ten Žilinka dostal, ja neviem, 130 hlasov v parlamente cez celý politický sektor a teraz píšu tí novinári, že to bola zlá voľba, sklamanie a že horšie, a neviem to. A že kombinácia. Jarko Čižnár sa nám nadrbal, išla na súd. To je dobrý hlupák. A to je to, čo nám hovorí, prečo nevylúči verejnosť. Čo tam on rozoberá s verejnosťou, pred médiami. Ale vôbec, ale že čo on tára hovadí, dokonca ja viem, že mal rozprávať ešte o mojej sestre. Že moju sestru namáčal, že aby to veľký kamarát, namáčal niečo ten štýl, že som vraj mal mať nejaký konflikt s Trnkom ohľadne profesného zaradenia mojej sestry, to je už úplne mimo akýkoľvek reality. Ale čo on začal rozprávať o akých stretnutiach, o akých nahrávkach, však som nikde nebol, nič som nevidel, ale si nepamätám, ale tých stretnutí bolo toľko, koľko bolo. Ja ma ani radšej nevolám, lebo by som zase, neviem to ani radšej komentovať. Ja za 3 dní som na titulných stranách. Bol pod vplyvom, to bolo vidieť. To musí byť nadrbaný, podľa mňa, to takéto niečo tá. Aj ten Trnko Arnold bol.
Možno sa spolu dali na obravu. Ja, Aj keď musím povedať, že ten Filip Peter tiež nebol úplne čistý na to súde Bašťana, keď začal hovoriť o tom rozvážaní jedla medzi barakmi a o tom zaradení do pracovného procesu, ale akože to tiež, to som musel ako spomenúť, že už tým ľuďom fakt prepína. však ale zase na druhej strane treba povedať, že z toho druhého skutku ten Bašťanák celkom dobre vypadol. Viete, že bolo. Prvý problém je ten, že doktorka Vilantová by sa mala zbaviť svojej právnosti, lebo ona zrušila predchádzajúce rozhodnutie, ale napriek tomu, že rušíte súhrnný trest, teda rušíte predchádzajúce rozhodnutie, musíte dávať trest predmenutia majetku, ktorý bol uložený predtým. A teraz prokurátorka by mať ľahké, v podstate ľahké a krajský súd bude nútený dať niečo navyše. Navyše Šanta sa smeje z jedného dôvodu. On má skrátenie dane a teraz má ďalší skutok, ktorý je pokračovací. Ona nedávala samozrejme spoločný trest, lebo ten prvý skutok a druhý skutok sú samostatné. Ale ten druhý skutok, kde on teraz uznal vinu, má ďalšie skutky, čiastkové útoky, ktoré sú pokračovacie. A tie má Šanta na stole. To znamená, Šanta sa smiala na záver dňa, lebo Šanta ho dostane na stôl a Laco Bašťanák tu už nebude môcť poprieť. Lebo to sú pokračovaky, rovnaký modus operandi, to sú len iné byty toho Five-Star. Však ale to musel vedieť ten Peter. Musel vedieť, že to hovorí, že to musel vedieť. Áno, on vyšiel dobre na pol roka. Na čiastkovej nejaké kauze. Áno, na hovno, rozumiete, zbytočne. Utopil ho úplne. A začne sa tam hovoriť o tom, jak roznáša jedno medzi barákmi. Čiže veľa pomiatol. A ešte s Bilantovou, že Bilantová je úplne mimo, že to je tá, ja neviem, že Bilantová je bývalá manželka Miláčika a Bilantová aj kauzu, to je stokrát hovoril. Urobme aj kauzu Filipa Libaniša, urobme z toho prejudiciálnu tému, ako konať. Môže sa to používať v politickom boji, nemôže sa to používať v politickom boji, bavme sa reálne v nejakých právnych pojmoch. Nie. A rovnako tu ona zrušila súdok a potom povie Erika Štífelnevetová, to je dcera Štífela, z najvyššieho súdu. Ona povie, nechceli sme zrušiť trest prepadnutia majetku, opravíme to opravným uznesením. Jak rozsudok vyhlásenia rozsudku opraviť uznesenie? Že oni sa nám pomiatli? Ja som aj mediálne zachytil teda, že mu dali v podstate iba zákaz činnosti a že mu nedával súkromný trest, že tam nedával tie budovy, ako to bolo, ale to som nejako špeciálne neviem. Pomiate nezmyslo, doslova. Tak jak, viete, Krakovský povie útrnku, sa ho pýtajú novinári, že ale toto, čo hovoríte teraz, prečo ste sa to nepýtali Čižnára? Krakovský povie, lebo to už vypovedal v prípravnom konaní, pýtal by som sa dvakrát to isté. Ale to, čo sa nepovie na súde, to sa podľa zásady bezpečnosti neplatí. To nie je, že teraz mám nejakú výpoveď spísať, vlastne tu súd prečítal, čo spraví. Takže to sú potom, viete, ten pán Trnka tam dneska sleduje, rozumiete, to nie je pravda, čo hovorí ten advokát, že máte nezákonný dôkaz v trezore a teda je celé konanie nezákonné. Si predstavte, že ja mám Maroša Košnera telefón, kde mám trému, kde mám nejaké holé obrázky hocičo. Tie si nakopírujem a príde za jeho manželkou a povieme, mám informácie, dávam to. Teraz niekto povie, že ten telefón bol nezákonne získaný. Ja som stále robil nezákonnú činnosť, ako prokurátor to nemôže mať u seba v trezore, to musí byť spise, evidované a tak ďalej. Takže oni zvolili zvláštny koncept, ktorý ho v podstate likviduje toho trnku. Nemu reálne hrozí aj väzenie, povedal sa to? Môžu, ten Filo je férový, ten Filo vyšiel nejaké podmienky. Otázka je, keď zlomia tú prvú kauzu, tak to bude také, že navalnému sa na ňu vrhnú. Viete, tak jak na toho Mariana Košnera, proste to bol ten tlak, že urobíme tú prvú... Marian je obeťou Košnera absolútne verejného tlaku, to je pravda. Áno, jasné. A Pavel Rusko tam máme vykonáva trest, áno? Áno, ten sa vzal stav vzoru pre ostatných, ten je zaradený a nosí jedlo medzi barákmi. Ten je, viete, Pavel Rusko je iný, Pavel Rusko si robí srandu z toho, on napríklad mi hovorí, rokujem s riaditeľom, možno sa dotiahne Markízu. Hej, on je taká, Pavel Rusko je svojím spôsobom šťastná povaha, že bol na dne. A on ako keby vlastne vyšiel, že proste mal čo strátiť. A on keď si uvedomil tú situáciu, že musí proste vychádzať so všetkými, aby bol nejako rozumne zaradený do práce, tak on sa podriadí. Ja ho navštívim raz za 2 týždne, a proste pokecáme tie veci, on ide ďalej, on čaká, ako dopadne Luxemburg a ústavný súd. Marian je ten podstate, ktorý živí tú vajobu a čo to sa že chce sa hrajiť a chce toto a chce tamto. To je jak
Môže takto skončiť. Veľký riaditeľ Markízy, ten Balrusku, čo ten vystaral, čo teda si pamätám. Stranu založil, minister hospodárstva bol. A áno, mal celkom pekné preferencie, akože tá kampaň je aj liberálny nádej, že je Zneužili komplet Markízov, tak mali dostatok si to. A on má ten koncept, to bol koncept Berlusconiho, ešte Berlusconi ho nevedel. To bola strašná sila. Si predstaváš, mienkotvornú, keď urobili, pamätáte si prvé DOD dní, to, tie veci s menami, ja som na to pozeral, tam sa boli uzavreté ulice, že tam mali ľudia stredné Slovensko, východ, deň otvorených dverí, DOD Markíza, to bolo počas, že Michael Jackson došiel na Slovensko. Ja som chodil tam, vieš, on na Malacky a na tento smer, nedostal si sa. To bolo plné tá Markíza, on mohol si oplniť fajn klub, to bolo proste. Sami dokonca zneužili aj farmy Markízy na propagáciu továru, že to Jenku mali podobné krajiny, čo to potom aj nadácia Markíza, tam vlastne, vieš, ale dopadol. Dneska som mal z toho chuti zastaviť pri billboarde Remišovi, ktorá hovorí o tom, že tam volá ľudí, aby sa išli za očko, že nás je 2,3 milióna a podobne, a že Remišova za ľudí, tak som chcel zastaviť, že natočte ma, a poviem, že musím urobiť teraz dramatickú úpravu nesprávneho textu, že sám by som preškrtoval, že bez ľudí, akože Remišova bez ľudí. No a teda tie dopadli, tak. Tí dopadli strašne. A povedz mi jedné, ako budú fungovať, ak Remišova neoficiálne vstúpi do Olano, a Kolíková dostať čo ešte viac za to, či nie? Jediné, čo môžu urobiť v tomto okamihu, ale na to musím mať rozum, pretože Matovič už povedal, že aby si mohli nechať ministerstvo spravodlivosti v Saske, musia niečo iné pustiť, lebo už dnes má Saska o jedno ministerstvo viac. Jediné, čo môžu urobiť, je ignorovať všetko a nechať to tak. Čiže Remišová, podpredsednička vlády, Kolíková, ministerstvo spravodlivosti. Lebo ak otvoria túto tému, z roku aj pol roka o ministerských kreslách. A sa rozbíva sa. Ja byť lídrom koaličnej strany poviem, že zatvorme oči. Chceme, aby sme prežili, neotvárajme to. Otvoriť koaličnú zmluvu, to je koniec sveta. Remišová to robí za ona je tak už vyprovokovaná tou Kolíkovou, to neznese. To sú také veci, že neviem, že na to vyjúje sa. Áno, to sa že. Ja si myslím, že na to neznese. Ja viem, že tebe je Kolíková sympatická. Pravde. No, to je ešte tak. Čo sa mi páči, hovorím. Však som povedal, že dve rány, otravujú sa spoločnosť, že chcú, to je neuveriteľné. No, ja teda pokračujem v tej línii, pretože môj terč musí byť ten Lipšic, musí byť ten Mikulec a možno keď treba, tak viem kopnúť do toho Kysela, viem kopnúť do Čurilu. My teda budeme postupne vyťahovať ďalšie veci. Ja verím, že sa dostaneme k tým veciam, ktoré sa týkajú individuálnych zmluv medzi Haščákom a Lipšicom. Myslím, že dobre zarezonovali tie peniaze od toho komu, tých 240 000 eur, to bola ako taká halanka. My máme, neviem, či to vy to potvrdia ako advokáti, či to je alebo nie možné. Mohol Mekom vyplatiť odmenu tomu Denton sú okolo 4 milióny eur. Mala takáto suma peniazy tam byť. Reálne. Lebo to sa hovorí v kruhoch, ktoré sú celkom dôverné pre nás, že dôveryhodné, že to tak bolo, že tam bola obrovská suma peniazy vyplatená. Ako reálne to je, viete, tak ako Motrík mal strašné prachy ponúkať Lipšicovi, oni to brali ako za ochranu dopredu. Je to reálne, som mohol to až preniesť nič, mohol to áno. Sebe, to je finálne, to nám boli Či to ide? neviem, no však slúbili nám, že nám to možno dajú. Ja mám Prahu za sebou, šťastne, no. Nebyť to, že v Brne je zápcha, pred Brnom tam... Čo si bol obchodne? No, bol som. Pôvodne ma chcela Sparta kúpiť, videli ma hrať futbal, ale potom si rozmysleli, že teda... Ale dobre. Bol som v obchode, bol som bankár nejaký. Však jasne, to máte každý svoje povinnosti. Dobre. Hovoríme si nejaké prvé veci, že ja budem pokračovať v tých útokoch na Lipšica, Mikulca, Kolíkovú, Kysela, Čurilu, tam, kde budem môcť. Začínajú sa nám objavovať nejaké zmluvy medzi Lipšicom a Haščákom dôverného charakteru neutočení, keby to bolo takto okamžite vyťahneme, že mal podpísať takú zmluvu, kde si slúbovať, že si nebudú robiť zle, čo by bola teda paráda. To znamená, že potom nemôže mať bezpečnostnú previerku.
A tlačíme na zvolanie výboru MBU, kde chceme, aby došiel konečný, ktorý sa hrozne bojí. Šéf MBU sa obáva, že ho zatvoria, alebo sa mu vyhráža. Inak tam bol za nej vyšetrovateľ, to hovoril, to konečný. Konečný bol, že návštívil vyšetrovateľ, že mi Čurila bol za ním. A to hovorí len otvorene, to verejne teraz, že bol Čurila, sa mu vyhrážal, povedal mu, že ak budú tie previerky sa preverovať, že ho zatvoria a že ho zoberú. Čiže my budeme, no to robíme, však vám hovorím, v tom návrhu na realizáciu, tam sú takéto veci popísané. Toto Chorý, prosím ťa jednu vec. Ešte, sem tam spomeň toho Maka, že behá po slobode, je to najväčší milionár na Slovensku. Možno chcel by tu nejakú novú šťavu zase mať, niečo, keď sa k nemu ešte dalo vytiahnuť. Ozaj fakt, ten Mako sa úplne vytrátil, ale zase počúvam, že aby sme sa nejaké obvinenie proti nemu, je to reálne, že by sa niečo mohlo udiať. Môže sa niečo udiať, no môže. Ja si teraz najpodstatnejšie niečo je teraz dôležité, aby sa rozpadol tým očistec. Boli z toho sa hrozne dobre, keby urobili zákrok voči Čurilovi, tomu Ďurkovi a teda to tretie, ja som prekvapený, ten Šurek, že Šurek máš dobrú vec aj na Hamrana, čo je teraz to čas. áno, inak tak nevyzerá moc dobre ten chlapec. To je úplne. To je ten šéf Lincu? Áno. To je taký dobrý. To je úplný debil, ale tak akože čistý spíš ako človek. Samozrejme, že zase to je Oskar Vila. No tak tam sa vlastne potvrdzuje to, jak sa hovorilo tu na začiatku, že keď chytili Laja Maka, zavreli ho a jeho nezaujímalo len smerom na smer a Gašpar Bender, ale nezaujímali ho veci okolo nafty. Veci okolo nafty zostali ticho a nikto sa na to nepýta. Že to tak bolo. Dobre vieme, že Mako bol krmený Oskarom Miladím a týmto Vladom Kesslerom a touto partiou zomnie, že to je tam celé. To je Slovnaft, to je MOL, Jasné, len vidíš, toto drží každý pokrievko, každý je ticho, nikto sa... Však neboli sme ďaleko od toho, že potom, čo dnes robí Spišiak poradcu Bukurcovi, že má byť prezidentom policajného zboru pôvodne ten Bok, či ak sa volá, taký chlap, to je bod, ktorý pochádza z Dunajskej Stredy. O ňom sa stále teraz hovorí, to je riaditeľ okresného. Áno, a to je čistý Vyladiho človek. A keď hovoríte o Hamranovi, to znamená ďalší Vyladiho človek, je to od Spišiaka, to znamená, že je od Vyladiho. To ja neviem, je od Spišiaka tento Hamran, no tak potom nie je o čom, to je zase Vyladi. Ale neviem, jak by sme to dali von, lebo to by mňa zavrali na druhý diel, lebo ja som bol jediný naliadnúť do spisu. No. My máme na inšpekcii jednu vec, že mi Ergina pošlem a potom to môže poďme, že to bolo ľudia. Dobre, ale máme jednu vec, kde je vypočutý Čurila, otec, čo podal trestné oznámenie. No. Vypočuli na 196 Čurilu a to sa má týkať toho, že dopredu bola prezradená akcia a prečo prišli novinári pred náš dom, pred osou teda. Áno, to čo tam bola na novinári. Čurila tam vypovedá, že jemu volal 2 dní pred akciou Spišiak, že mu Hamran hovoril, že je tu brat Gašpara. To je veľmi zápisníci. Čurila to hovorí. Ale môže sa to náhodou dostať, že to je akože Spišiak a Hamran Rybino 206 hneď. Ako to je na obvinenie ešte. Spišiak je poradca ministra Mikulca, bola 2 dní pred akciou vyšetrovateľovi, že či idete pre Gašpara. Tam je dokonca povedané, že napriek tomu, že Čurila nesúhlasil, tak oni si vyhradili právo, aby mohli voziť a užiť si vlastne ten zákrok proti výrobe. To je zápisníci. No. A neviete to vytiahnuť nejako? Vieme, že akože ja môžem dostať všetko. No tak pozri, môžeme, teraz je väzba. Tak sme žiaľ z Vrbuce. Čo neuškodí vás robíte, to vám uškodí aj to? Nie, my to robíme v podstate práve preto, že tlačíme na inšpekciu a tlačíme na tie dôkazy, ktoré majú dať do 14. septembra a môžeme eventuálne tam na to upozorniť. Aj mediálne. Ja by som našiel potom celý napisnicu. Dobre. Ja ti zavolám ešte dneska večer, zajtra ráno. My máme v tej veci toho trestného stíhania voči Santusovej a spolu úradné záznamy, na základe ktorých to celé začalo ráno. A chcú chlapci vedieť, že kto to popísal, to tá Vladina, ja tak pozriem, že ktorý policajt to napísal. Mne sa zdá, že tam je Ďurko. Môže byť? Neviem prečo. Ďurka. Viete, na to dokonca možno, že nám pôjde aj o čas a čo tam napísal, poviem vám prečo. Nám totiž to najvyšší súd v Tiborovej veci povedal, že máme právo na súdnu ochranu a musíme mať k dispozícii kompletné dôkazy z inšpekcie 171. A prokurátor, ak je nezávislý, neutrálny, nestranný, má posúdiť, či je trestné stíhanie vočistci na základe dôkazov z inšpekcie ešte dôvodné a či je dôvodná ďalšia väzba.
Inšpekcia to nechce dať. A na to povedal najvyšší súd, potom prepustíte Gašpara, keď to nebudete mať. My teraz tlačíme na to dateľné dôkazy a mohli by tieto, nazvem to, antisantusové veci znamenať jasnú zaujatosť, lebo však čo robil prokurátor, keď Lipšic, rozumete, nadriadený Repu zadal to, čo vlastne hovorí aj Kandera, tak potom ako